To jeho video majú, v čom to bolo, ste zachytili, keď sa vyjadroval k odsúdeniu Milana Mazureka? Nezachytil. Nezachytil som to, takže neviem o tom. To video vtedy ale kritizovali koaličný partner. Je to možné, nezachytil som to. To video ste ale museli vidieť na pána Mazureka, to bolo v septembri. Predstavte si, že nemusel. Čiže nezachytili ste to. A to, že pán Fico sa zastal vtedy pána Mazureka, to nie. Ani to som nezachytil, takže... Dobre, vy to hovoríte, tak si to komentujte. Odsúvajte nejaké odpovede. Ako vnímate rozhodnutie, na aký obviniť Roberta Fica v každom prípade, už to viete? Ešte raz, teraz ste mi to povedal, neviem, obsah, prepáčte, obvinený môže byť ktokoľvek, je tu prezumpcia neviny. A ja si myslím, že by sa prokurátora a vyšetrovateľia mohli zaujímať aj o niektoré iné trestné činy, ktoré sú ale flagrantné a zatiaľ sa tými nezaoberali. Určite sa k tomu vyjadríme, keď si to preštudujeme. Poznám to od vás teraz, takže prepáčte. Neobávate sa, že vám zatvoria predsedu? Určite sa neobávam to. Stručne k iné veci.